Tchau. Som doma. Zuzi! Počkaj, Zuzi, si to ty? Ja som sa fakt zľakol. Áno, som to ja. Ja sa ťa bojím, počkaj. Počkaj, ty sa ma nemusíš báť. Čo to robíš? Pozri sa, ja som od krku nahor opica a od krku nadol som tvoja Zuzica. Zuzi, počkaj. Zuzi, počkaj. Ja som za nové nápady, ale toto nie je. Ako prečo nie? Toto možno pre nejakého zoológa, ale nie pre mňa, Zuzi. Ale prečo? Pri večeri si hovoril, veď si ma podporil. Jasné, ale sympatické a povedzme sexy sú dve rozdielne kategórie. Aha, fajn. Dobre, vieš čo, nie, tak ja tomu nerozumiem naozaj. Ja fakt neviem, čo je akože sympatické, čo je sexy, čo je milé, čo je vtipné, čo je zábavné. Ja tomu nerozumiem, vážne. Počkaj. Počúvaj ma. Buď sama sebou. A to je najlepšie. Fakt. Aťko, prosím ťa, donesieš mi kľúčik od kasy? Mám ho v kabelke tam vzadu. Ďakujem. Jasné. To na čo si stala v kabelke? Počkaj, Zuzi, tebe sa to zapáčilo? A to tam bolo? No, ty v tom chceš ísť dnes po beky? Alebo chceš vylúpiť banku? Nie, ja som si ju omylom strčila do kabelky. Nie, počkaj, veď ja som ju chcela vrátiť. Vrátiť? Tvoje druhé ja? Prosím ťa, máš pravdu, vrácať ju nebudeme. Zahoď ju, už ju nechcem vidieť. Alebo najlepšie by bolo, keby si ju zakopal. Tak sa jej mám zbaviť, hej? Si si istá? Áno. To bol úplne blbý nápad. Totálne mimo. Ja nechcem, aby sa na mňa deti hnevali. Dobre, v poriadku. Tak sa rozlúč. Prepáč, Zuzi, ale neboli sme si súdené. Tak ja si myslím, že táto maska nikomu nie je súdená. Každý v nej bude vyzerať ako blbec. No, takže už ju tu nechcem vidieť. Aha, ale vieš čo? Možno sa ešte zíde. A zbierame banány, zbierame. A šúpeme banány, šúpeme. A sekáme kokos. Sekáme. Tak, a teraz liány. Super, baví, perfektne. Super. Ďakujem, super. Díky. Počúvajte. A ja som tak zničený, ako po opici. No nie je úžasný? Áno, neviem, kam na tie nápady chodí, ale ja už žeriem. Ja som sa pri cvičení už dávno nezabávala. Vlastne neviem, čo som cvičila. Dík. To sa poďakujte tu Zuzke, to bol jej nápad. A čo, ja úplne zbožujem, to je tvoj humor. Fakt. Keď bol viac chlapov taký spontánny, ako si ty. Ahojte. Čaute. Čaute, babi. Čaute. Tak vidíš to? Počúvaj, človek si natiahne masku a oni sú z toho celé preč. Čak? Hej. Vidíš, a to sme ju chceli vyhodiť. Ale to nie je tou maskou, to je tým človekom pod tou maskou. Vieš? Ty, jedna opica. Vážne, vzdávam to. Ja proste neviem byť zábavná a sympatická. To jednoducho musíš mať v sebe. Zuzi, to... O čom hovoríš? Prestaň. Každý má talent na niečo iné, nie? A ja na čo? No, aby som ľudí buzerovala a bola im nesympatická. Ale nie, pozri, ja mám možno talent na takéto strandičky, ale oproti tebe som absolútne nemehlo. Prosím ťa. Ale fakt. Ty ma chceš iba utešiť. Zuzi, ja možno viem robiť takéto spontánne blbosti, ktoré vôbec nie sú niekedy vtipné. A ľudia ťa za to milujú. Ale ty si starostlivá, rozvážna. Múdra, silná. Fakt. A preto ťa milujem, že si taká, aká si. A že sme rozdielni.
Když si predstavíš, že by sme boli absolútne rovnakí, ako opice? No, veď by sme zdivočeli. Nemali by sme nakúpené, nemali by sme upratané. A fitko by vôbec nefungovalo. Presne. Naše deti by smrdeli, mali by blchy a ešte kto vie, akú háveť. Odpojili by nás od elektriky a od vody. Ja som rád, že si taká, aká si. A preto ťa milujem.